Chcemy viac inteligencie. Chceme viac inteligencie. Začnite konečne rozmýšľať. Chceme viac inteligencie. Chceme viac svetla, menej cesnaku. Tak vláda dostane rozum. Chceme viac inteligencie. Chceme viac inteligencie. Vymýšľajte, analyzujte, hodnoťte situáciu, zvážte kandidáciu, o čo vám to zrovna, že ide. Rozmýšľajte. To je zlé všetko. Na čo ste? Na čo máte rozum? Za tu hulákame, zacestujeme za teba. Iba kvôli tebe tu som. Za teba protestujeme. Iba kvôli tebe tu stojím a kričím a hulákam a ničím si hrdlo. Áno, kvôli tebe. Áno, kvôli tebe, nikomu inému. Čo si o sebe myslíš? Dajte si masky na tváre. Dajte si masky na tváre. Vláda, dajte si masky na tváre. Češi, chcete vidieť masky? Dajte si masky na tváre. Gorili, dajte si masky na tváre. Gorili, vláda. Dajte si masky na tváre. Dajte si masky na tváre. Predávajte ich, zarábajte na to. Dajte si ich, prilepte si ich,